bol som medzi tou skupinou, ktorá si povedala, že blíži sa Medzinárodný deň študentstva. V decembri, novembri a decembri 89 sa oslavovali dve veľké podujatia, Deň ľudských práv v decembri a pamiatka na brutálne potlačenie nacistami českých vysokoškolákov v protektoráte v roku po zabraní vlastne a vytvorení protektorátu Čechy a Morava. Vlastne vtedy vlastne nacisti zavreli vysoké školy v roku 39 a zavraždili alebo poslali do koncentračných táborov mnoho českých študentov. Tak na tú pamiatku sme si povedali, že by bolo dobre urobiť nejaké stretnutie a to stretnutie vlastne spontánnym návrhom vzniklo, že stretneme sa na Mierovom námestí, o vtedajšom vlastne námestí, ktoré bolo oproti dnešnému prezidentskému palácu a tam sa stretneme na pamiatku práve tohto dňa Medzinárodného dňa študentov. No bola to prvá nepovolená, dá sa povedať, demonstrácia a stretnutie. My sme sa nikoho nepýtali, žiadnych autorít Národného výboru alebo proste nejakých štruktúr. Jednoducho sme sa stretli a na naše veľké prekvapenie na tomto stretnutí neboli len študenti Filozofické fakulty, ale vďaka tým krúžkom stretnutiam aj študenti z iných fakult Univerzity Komenského a stredoškoláci. A toto stretnutie zhruba 200 mladých ľudí spontánne sa rozhodlo, že bude pokračovať ulicami Bratislavy cez historické jadro mesta až k dnešnému a bývalému sídlu ministerstva školstva, kde veľmi odvážni študenti viedli dialog s terajšími nomenklatúrnymi predstaviteľmi moci o akademických slobodách a vlastne o slobode ako takej. Vtedy sa hovorilo aj o súvislosti s vysokoškolským zákonom. Cestou tohto, počas tohto sprievodu mladí ľudia spontánne hovorili alebo zaznívali na tomto pochode heslá ako nielen, že chceme lepšie podmienky na školách, ale slobodu a demokraciu. Tak vlastne toto celé vlastne ten pochod a téma prešla spontánne z študentských požiadaviek na tému spoločenských a politických, vtedy slobodu Čarnogórskému, ktorý bol ten súd v Justičnom paláci s Bratislavskou Peťkou. Chceme slobodu, chceme demokraciu. Položili sa kvety pri pamiatke, pri mieste, kde sovietskí vojaci brutálne zavraždili Danku Košanovú pri fasáde rektorátu Univerzity Komenského. Toto celé zhromaždenie neskončilo zásahom policajných síl. Nevediac, že o deň na to neskôr, 17. novembra, po obdobné stretnutie a pochod študentov skončí brutálnym zásahom policajných síl a vlastne to bolo a ten 17. november sa stal rozbuškou celospoločenskej vlastne vzdoru rezistencie voči nomenklatúrnemu režimu. Netvrdím, že teda my sme boli obdobou 17. novembra, ale hodiny tikali a čakalo sa na akékoľvek podujatie, ktoré vlastne mohlo byť rozbuškou celospoločenského vlastne zápasu za ľudské občianske slobody a za slobodu v Československu. To je náš odkaz 16. novembra. Povedal by som, že sme šťastná generácia, pretože iné skupiny študentov nedopadli takto dobre, ako sme my. A spomínam nielen na českých študentov, na Opletala v roku 39, na ten kvás nádeje a tragédie z roku 68, kedy boli podobné študentské demonstrácie a hladovky na Univerzite Komenského po vpáde vojsk Varšavskej zmluvy do Československa. Spomínam na mimoriadne tragické a brutálne potlačenie čínskych študentov na námestí Nebeského mieru práve v roku 89, kde sa hovorí o tisícoch obetí čínskeho komunistického režimu. Tak z tohto hľadiska musím povedať, že tá naša rezistencia a to, že sme vlastne prispeli k tomu celospoločenskému kvasu a vzdoru voči režimu, musím povedať, že je takou malou mozaikou, akokoľvek drobnou mozaikou, ktorá prispela k tomu pádu režimu a to je asi vec, ktorú tá skupina študentov, ktorá sa teraz pravidelne stretáva, ktorá sa na túto pamiatku spomína, nepochybne patrí medzi jeden z najväčších momentov nášho života. Čo bolo nám blízke, bolo to, že mali sme odvahu a mali sme aktivizmus. Ale to už dneska vôbec nestačí, pretože dnes už potrebné pri zmene spoločenských podmienok, pri verejnej politike mať treba od vedomosti, zručnosti, od vedomostí teoretických, politologických, cez retoriku, cez kontakty, cez spôsob práce s médiami, proste cez to, čo vlastne sme vtedy ani netušili, že existuje. A je to také pekné porovnanie napríklad s tou skupinou mladých ľudí, ktorí boli pri zrode z celospoločenského pohybu za slušné Slovensko, že vlastne vidíme, že tá generácia už nie je len generácia, ako sme boli my, vyšších študentov, vyšších ročníkov vysokých škôl, ale medzi nimi sú už maturanti, ktorí dnes pohotovo vedia hovoriť o politologických témach, majú skvelú retoriku a
komunikáciu s verejnosťou. Takže by som povedal, že vedomosti sú tou treťou rovinou, čo je potrebné v dnešnej dobe pre mladých ľudí, aby boli aktívni v verejnej politike.